Odkázal by som im, že nech sa neboja a nech sa vzdelávajú v týchto témach oveľa hlbšie, pretože registrované partnerstvo neznamená okamžite, že si tu ideme všetci meniť pohlavia, vôbec to nemá nič s tým spoločné. Ide tu o oveľa hlbší problém, ktorý máme v spoločnosti a treba sa v tom vzdelávať a menej sa toho bať. Ja si myslím, že toto naozaj nie je problém malých detí, je to naozaj niečo, čo tu vždycky bolo. Jediné, čo to zmení, je, že tie deti budú vedieť, že sú v bezpečnom prostredí a budú sa môcť otvoriť či už vlastným rodičom alebo kamarátom. Keď si to uvedomia na škole, fajn, ale pre veľa detí to naozaj nie je, keď majú 8-9 rokov problém. Tak podľa mňa je to taká absurdná starosť. Ako ja sám študujem v Rakúsku a tam tieto veci už roky fungujú a spoločnosť to tam žiadnym spôsobom nejak neobmedzuje a nevnímam teraz v Rakúsku, že by sa teraz hromadne deti chceli si zmeniť pohlavie. Čiže mi to príde taká úplne ako absurdná starosť a ja je veľmi smutné, že práve na Slovensku veľa aj politikov práve tieto absurdné strachy, ktoré ľudia majú, že ich na schvál tak polemizujú a na schvál tým aj manipulujú ľudí.